takže vítam vás pri mojom nákupovom videu a poďme začať. A ako prvé by som sa strašne moc chcela poďakovať za 150 odoberateľov a každému jednému veľmi ďakujem. Nakúpila som 4 veci a všetko to mám v tejto krabici, pretože nemám tašky. Ako prvé som išla do DM, kde som si kúpila šampón Timotej Pure Normal to Greasy Hair. 0% silikóny, parabény a farby. Je úplne úžasné, ja strašne sa mi páči to otváranie. A nádherne vonia. Píšu to teda, že výťažky zo zeleného čaju a naozaj je úžasný, strašne ho odporúčam. Ďalej som bola v New Yorkeri, kde som si kúpila tieto kratiase. Strašne sa mi na nich páči tá ako keby čipka a má takú mašličku. Ale určite spí sa v nich úžasne. Teda tmavo modrej farby a neviem, či to je vidieť. Ďalej som bola v Gate a kúpila som si tam toto v podstate materiál úplne jak záclona. Vzor je teda čierny s ružičkami a je to strašne pekné a celkom je to príjemné. Ďalej v Gate som si teda kúpila ešte jednu vec, crop top. Tak tuto v Gate som našla toto. Je to biele s čiernymi bodkami. Ono je to popupok, ale... Dobre, takže toto bolo môj celý nákup. Bol teda ten nákup, čo som robila ten vlog. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!